Čaute, dnes si povieme niečo o daniach z YouTube, nejaké základné náležitosti, čo ma prekvapilo pri mojej prvej výplate, kde mi strhli až 30% a vysvetlíme si, ako to všetko funguje. Nič zložité, poďme na to. Ak začnete zarábať na platforme YouTube, musíte mať samozrejme nejakú právnu normu, či už je to živnosť alebo SRO. Ak chcete príjmať platby. Samozrejme nemusíte si hneď zakladať, pokiaľ ešte nechodia peniaze, alebo pokiaľ chodia malé peniaze, tiež by som to ešte neriešil. Minimálna suma, akú vám môžu poslať, je 70 eur a to môže niekomu aj trvať. Takže buď živnosť, alebo SROčka. Stávate sa subjektom, ktorý poskytuje služby platforme YouTube, ktorá patrí pod Google. A keďže európsky Google sídli v Írsku a tam vy budete vlastne poskytovať svoje služby, tak sa musíte zaregistrovať na platcu DPH podľa 7a. Ak vám to nič nehovorí, kľudne si kliknite DPH 7a a všetko vám nájde. Je to veľmi jednoduché, netreba sa toho báť. V skratke sa prihlasujete alebo dávate daňovému úradu vedieť, že poskytujete alebo príjmate, v tomto prípade poskytujete služby zahraničnému subjektu, tým pádom zo Slovenska poskytujete Írsku. Tlačívko je online, nič zložité, najlepšie elektronicky a potom raz za štvrťrok alebo raz za kvartál posielate výkaz daňovému úradu, koľko ste prijali peňazí zo zahraničia. V apríli sa posiela výkaz za január, február, marec, takže v apríli ma to prvýkrát čaká a teda stačí si len zrátať všetky sumy a podať to. Ako sa teda daní tento príjem, ktorý vám príde? No závisí to od toho, koľko za ten rok zarobíte. Vy už tento príjem nijak dodatočne nedaníte, až v daňovom priznaní podľa príslušnej dane. To znamená do 50 000 pri živnosti je to 15%, ak sa nemýlim, nad 50 000 je to 19%, pri SROčke je to 15 a 21, ak sa nemýlim. Ja konkrétne mám SROčku, tam mi prišla prvá platba na firemný účet a zároveň na tej firme mám aj nejaké náklady, nájom priestoru. Ale vám na začiatok odporúčam živnosť, pretože je to jednoduchšie, s tými peniazmi môžete jednoduchšie narábať ako živnostník. Nastavíte si iba paušálne výdavky a nič neriešite a môže sa stať, že nebudete platiť žiadnu daň, pretože to ešte nebude taká dostačujúca čiastka, aby to podliehalo zdaneniu. Ako teda tie peniaze, dane, zárobky z YouTube fungujú? Predstavte si jeden veľký koláč, ktorý predstavuje, koľko zaplatia firmy za reklamu. Z tejto sumy si YouTube zobere 45% a vám dá 55%. Dáme si príklad, mám tu toto video a od 28. v podstate za 2 mesiace zarobilo 206 eur. To je vlastne tých 50% som dostal z toho koláča. Tých 45% môžete si to vyrátať, dostal YouTube ako nejakú svoju províziu a ešte tu je takýto údaj, koľko platia inzerenti. To číslo sa stále mení, ale predstavuje to zhruba nejakú čiastku, koľko tí inzerenti platia za reklamu na priamo tomto videu. Každé video sa líši, každé má iné publikum, takže to číslo je vždycky iné. Takže tých 206 eur predstavuje 55%. Tieto peniaze idú do Google AdSense. A stala sa mi taká vec pri prvej platbe, prvej výplate, že videnia z Ameriky mi boli zdanené 30%. Je to tak napríklad aj z dividend, z akcií, ak máte kúpené na akciovom trhu. Môžete vidieť, že mi bolo strhnutých z výplaty 570 eur, 103 eur zrážky americkej dane, Chapter 3, zárobky na YouTube. Tých 173 eur presne vychádza 30% tejto čiastky, čo ale v tomto prípade robiť, lebo dá sa to riešiť, keďže žijeme na Slovensku. Ja som spravil chybu, že som nemal dobre vyplnené tlačivo, je to tlačivo o dvojitom zdanení, 2TV8BEN a je to vlastne zmluva o dvojitom zdaňovaní. Musíte to poznať aj pri tých dividendách, ak máte vyplnené tlačivo u brokera, tak vám tie dividendy nemusí daniť 30%, ale 15%. Toto je tá zmluva, môžete si to naťukať, je to z oficiálnej stránky IRS a je to zmluva uzavretá so Slovenskom v roku 1993 a vlastne tento náš príjem by nemal podliehať dvojitému zdaneniu a nemal by som dostať zrážku dane 103,73 €. Ak by som to mal dobre vyplnené. Čo sa nestalo, preto aj toto točím, aby ste sa tomu vyhli. Treba to vyplniť a budete tam mať takto pekne nárokované 0%, 0% a 0%. Predtým som tam mal 0, 30 a 30, takže to je výhoda, že žijeme na Slovensku, pretože iné krajiny toto privilégium nemajú a každá jedna výplata im je strhávaná až do výšky 30% a to je skoro tretina a pri
vyšších čiastkách je to dosť. Hlavne keď máte amerických divákov, ktorí platia najlepšie. To by sme mali teda k daniam. Ono je to zaujímavé, lebo vám dá 55% a ešte tých 55% musíte zdaniť podľa toho, koľko zarobíte na Slovensku. Výhodou je, že v budúcej platbe mi tie dane vrátia, keďže to už mám vyplnené správne. O 100 bude väčšia výplata. Február máme opäť príjemný, opäť bude výplata nad 500 € a uvidíme, čo to priniesie ďalej. Ja sa s vami lúčim a čaute.